Krtko a Raketa. Kde som sa to zasa vyhrabal? Čudoval sa Krtko, keď sa skoro ráno vyškriabal na svoj nový krtinec uprostred detského ihriska. Zvedavo sa poobzeral. Nikde nikoho. Za to uvidel formičky, lopatku a prevrátené vedierko. Hurá, to bude zábava. Z veľkého hradu na pieskovisku ospanlivo vykúkal čierny tunel a pred ním Guľôčka, zvolal Krtko natešene a hneď ju skúsil brnknúť do tunela. Zásah. Červená guľvočka veselo poskakovala po piesku, kotúľala sa, gúľala, až sa stratila v tuneli. Na mieste, kde sa zastavila, stálo čosi čudné prečudesné. Bola to malá raketa. vyzerá to ako domček, ale nie je to domček. Krútil hlavou Krtko a obzeral si tú záhadnú vec z každej strany. Kto vie, či vnútri niekto býva? Vliezol dnu s guľvočkou v ruke. Nik tam nebol, stálo v nej iba kresielko a na plechovej stene bolo obrovské tlačidlo. Aha, zvonček, čo keby som ho stlačil? Krtko trochu váhal, ale napokon tlačidlo predsa len stisol a čakal, že sa ozve crngáčik. Ratatatá, z rakety sa vyvalilo mračno dymu a v zápätí sa stroj s rachotom vzniesol aj s Krtkom a jeho guľvočkou vysoko nad domy. Krtkovi prišlo zle z tej preveľkej výšky a rýchlosti a tak sa rýchlo skúlil v kresle. Pre pána Jana, čo som to vyviedol? Čo teraz? O chvíľu sa odvážil vyzrieť z okienka, najprv len jedným očkom, potom pomaličky aj druhým. Vonku fičal vietor, ako by sa mu chcel vysmievať. Dolu, hlboko pod ním utekali veľké i malé domy, auta i vlaky. A za mestom sa rozprestieralo široko ďaleko veľké more s párníkmi a plachetnicami a uprostred plával malý, utešený ostrovček. Niečo také Krtko ešte nevidel. To je nádherný svet, vykríkol. Raketa čoskoro doletela až k oblákom, bielým, nadýchaným, ľahúčkým ako pierko. Taká perinka by sa mi zišla. Krtko natiahol k oblákom labky, ale nedočiahol na ne. A práve v tom okamihu raketa spomalila a stúpala už menšou rýchlosťou. Odrazu sa zvrtla špicom k zemi a klesala tak rýchlo, až vzduch okolo nej švišťal. Pána Beka, to je rýchlosť. Svišťanie bolo čoraz hlasnejšie a raketa mierila obrovskou rýchlosťou rovno na malý ostrov. Krtko si chytil labkami hlavu a zažmúril oči. Ojojoj, prečo som sa len dotýkal toho nešťastného tlačidla? Teraz mi už veru nik nepomôže. Ja, úbožiak, to je koniec. Rozpľasnem sa ako hnilá hruška. Rup, bombác! Raketa narazila na zem. Zaborila sa hlboko do piesku na brehu neveľkého ostrovčeka a rozbila sa na niekoľko kusov. Krtko vyletel do výšky, urobil kotrmelec a hlavou sa zaril do piesku, takže mu trčali len nôžky, zadoček a labky. Našťastie si neublížil, pretože piesok bol jemný a hebký. Okolo Krtka vládla hlboká tma. Kde som to? A žijem ešte vôbec? Vzdychal Krtko. Opatrne pohýbal labkami. Jednou, druhou. Jednou nôžkou, druhou nôžkou. Nebolelo. A tak chvíľku hrabal, až sa z pieska konečne vyslobodil. No to je teda prekvapenie. Aký mám smiešný klobúk s rýhami a tvrdý a vnútri sa krásne ligoce. Je perleťový. Kto mi ho nasadil? Krtko si klobúk zložil z hlavy a zvedavo si ho obzeral. Veď to nie je klobúk, ale mušľa. A na piesku si voľká celá kopa mušličiek, jedna krajšia ako druhá. Zdvihol tú najväčšiu a priložil si k nej uško.
Jemnulinko v nej šumelo. Haló, kto je tam? Ticho. Zavolal teda hlasnejšie. Je tam niekto? Zasa nič. Odpovedalo mu len tiché šumenie. Ako by sa v mušli ukrývalo celé more. Krtko si sadol a smutne sa obzeral po okolí. Jaj, Vyskočil z ťaby, ho šidlom pichli. aha, tam je moja guľôčka a tam pláva môj domček. Celkom blízko pri brehu. Domček, plávaj ku mne. Krtko zodvihol guľôčku a pokúšal sa vyloviť z vody trosky rakety. Našiel však len špic, zvyšky ležali kto vie kde. Smutne zvesil hlavu. Och, čo si teraz počnem? Ako sa dostanem späť domov? Pod vodou neviem hrabať. A tu som sám, ako prst. Nikde ani vtáčika, ani živáčika. Hoci sa navôkol ligotali nádherné mušle, vôbec z nich nemal radosť. Čupel na brehu a celý užialený hľadel do mora. Srdiečko ho bolelo za pieskoviskom doma i za jeho lúkou. Odrazu sa pokojná hladina rozčerila a z vody sa vynorila akási príšera. Oči mala vsadené vysoko na hlave a namiesto rúk kliešte, hrôza. Cvakali a vystierali sa za Krtkom. Krtko bol od strachu celý vyjašený. Vyskočil, zvrtol sa a trielil preč. Lenže kam zmizne? Ozlom krky upaľoval po pláži a strašidlo za ním. Vyľakaný Krtko napokon strčil hlavu do piesku a zahrabal sa doň. Tam v strachu vyčkával, čo sa bude ďalej robiť. Keď sa dlhší čas nič nedialo, opatrne vyzrel zo svojej skrýše. Od ľaku takmer zamdlel. Pred ním stalo to hrozitánske čudo s kliešťami. Netvor sa však usmiel a povedal: Neboj sa, neublížim ti. Ja som krab a bývam tu v mori. Takže nie som na mesiaci? Začudoval sa Krtko a uľahčene si vydýchol. Ale kdeže? Toto je ostrov Mušieľ. Škrípavo sa zasmial krab. Hľa, priniesol som ti najkrajšiu guľôčku, akú skrýva more. Vravia jej perla. Krtkovi sa od radosti rozžiarili očká. Už sa nebál. Zoskočil z krtinca a nadšene si prezeral leskú perlu. To je paráda, takúto guľku som ešte nevidel, pochvaľoval si. Vieš čo, kamoško, ja ti zasa podarujem túto, povedal a svojmu novému priateľovi podal červenú guľôčku. Dvaja kamaráti sa spoločne vybrali hľadať zvyšky rakety, ale márne. Musel si ju poriadne doriadiť, mudroval krab. Ja som s ňou nič neurobil, to ona sama, bránil sa Krtko. Hej, pozri, tam niečo pláva, že by to bola raketa, lenže ako sa k nej dostaneme? Vlastne to je jednoduché, usmiel sa krab. Ja k nej doplávam a prinesiem ju. Ako krab povedal, tak aj urobil. Čoskoro bol nazad, ale bez rakety. V klepetách držal iba veľkú fľašu. To predsa nie je môj dopravný prostriedok, vyhlásil Krtko. Vo fľaši sa nedá lietať, to vie každý. Hoď ju späť do vody, na čo by nám bola? Krab mykol fúzom a spokojne zašomral. Hneď uvidíš. Vyliali z fľaše vodu a zvedavý Krtko do nej strčil hlavu. Fľaša bola prázdna, ale cez sklo bolo nádherne vidieť až na morské dno. Krtko odvážne vliezol celý do fľaše a obzeral sa okolo seba. Paráda. Videl húfy malých trbietavých sardiniek, ako bezstarostne plávajú vo zvláštnom podmorskom svete, jedna krajšia ako druhá. Ústočkami vrážali do priezračného skla a plutvami kamarátsky zdravili uveličeného Krtka. Na morskom dne ležalo nekonečné množstvo mušlí, rastliny najrozmanitejších tvarov a farieb a vyrastali z iskrivého piesku, ktorého zrniečka sa ligotali ako zlatý prach. Krtko odrazu vytreštil oči. Raketa! Počuj, krab, zvolal. Prinies mi ju, prosím ťa. Krab veselo zacvakal klapetami. Keď len to.
a hneď chytil kus rakety a plával s ním k brehu. Vlnky pohojdávali fľašou s krtkom a niesli ju čoraz hlbšie do mora. Teraz okolo krtka plávali už iné druhy rýb, morských koníkov, hviezdic a medúz, kývali mu plutvami aj chápadlami. Takisto si ťukali na sklo a zdravili nového kamaráta. Kto si a odkiaľ prichádzaš? Ja som Krtko a toto je Krab. Hľadáme zvyšky mojej rakety. Nevideli ste ich? Morské živočíchy sa v okamihu rozprchli na všetky strany. Usilovne snorili na morskom dne a napokon vyniesli všetko, čo našli na breh. Krab každý kus pekne vyrovnal. Odrazu sa zdvihol prudký vietor, rozbúril more a tiché vlnky sa razom zmenili na obrovské vlny s bielými čiapkami. Krtko z toľkého hojdania a natriasania dostal morskú chorobu. Jojoj, nariekal. Kde si, Krab? Kamarát, pomoc! Všetko sa so mnou krúti. Jedna z vln vyhodila fľašu vysoko do vzduchu a hnala ju pred sebou nazad na breh. Tam narazila fľaša na kameň a rozbila sa na 1000 kúskov. Rýchlo, zvolal Krab. Ku mne, šikovne, lebo ťa ďalšia vlna splachne nazad do mora. Schmatol Krtka a ťahal ho vyššie na breh. Bolo na čase. V zápäti sa privalila nová, ešte väčšia vlna a už by chňapla po Krtkovi. No vidíš, už si zase na suchu, utešoval ho Krab. Lenže Krtko bol premočený až na kožu. Pozri, pokračoval Krab. Teraz môžeme raketu pekne poskladať. Vyčkali, kým Krtko trochu obschne a pustili sa do práce. Už im zostávalo len primontovať špic, ale ten sa medzi tým nevedno kam podiel. Čo si teraz Krtko počne? Bez špica raketa nepoletí. Pozri, Krtko, zvolal odrazu Krab. Vidíš tie stopy? Určite tu bol. A špic nám potiahol niekto cudzí. Za ním. Obaja kamaráti sa pustili po stopách. Prenasledovali neznámeho zlodeja cez jeden kopec piesku, druhý, tretí. Na 3. kopčeku náhle zastali. Tak sa zľakli, až sa im srdiečka divo rozbúchali, takmer im vyskočili z hrude. Len krok pred nimi otvorenou papuľou a vycerenými zubami zízal na svet obrovský krokodil. Istotne práve niekoho zožral, pretože na piesku ležali iba slnečné okuliare, slamený klobúk, bedierko a pásikavá plážová taška. V tom sa Krab rozosmial. Neboj sa, pozri na toho vtáčika, ako pokojne sa po tej príšere prechádza a vôbec sa nebojí. Je to krokodíl, ale len nafukovací, taký nám nič neurobí. Krtkovi sa uľavilo. O chvíľu sa kamaráti na krokodílovom chrbte hrali na chytačku, šmýkali sa, poskakovali okolo neho a veľmi sa im to páčilo. Lenže krokodíl z nenazdajky urobil kšt, pš, zachvel sa, sklapol papuľu a spľasol. Krab sa smial. Ale som ťa vyľakal však? To nič nie je, iba som vytiahol štoplík a vyfúkol ho. Ale teraz už koniec zábavy, ešte musíme nájsť ten špic. A tak hľadali ďalej. Pod klobúkom nebol, ani pod plážovou taškou. Z klobúka vyletelo niekoľko motýľov. Z vedierka, ktoré prevrhli, vytiekla voda a v nej sa trepotali maličké rybičky. Rýchlo naskákali nazad do mora. Ďakujeme, volali na Krtka a Kraba. Keď kamaráti prehľadávali plážovú tašku, vyliezlo z nej niekoľko korytnačiek a hneď sa rozutekali na všetky strany. Zachránili ste nás. S ďakou na nich volali. Len kôpka mušiel zostala ležať nehybne na mieste. A čo myslíte? Čo tam ešte bolo? Hurá, máme ju! Medzi mušľami sa zaleskol špic rakety. Už sa chceli vydať naspäť, keď tu za nimi dačo zašpľachotalo a z mora sa vynorila hrôzostrašná oblúda. Hlavu mala čiernu, aj plutvy na čudných nohách boli čierne. Utekaj, rýchlo zmiznime, vykríkol Krtko. Schytili špic a fujazdili, čo im sily stačili, nazad k rakete. Rýchlejšie, ten netvor beží za nami. Krtko sa vyškriabal Krabovi na chrbát
a primontoval špic na svoje miesto. Oblúda sa medzi tým nebezpečne približovala. Rýchlo do rakety. Krab náhlivo strkal krtka dnu. Ja sa ukriem do vody a ty odtiaľto odleď, ale vráť sa skoro. Budeš mi tu chýbať, kamoško. Konečne bol krtko vnútri, stislo biele tlačidlo, ozvalo sa ratata bum bum huí a raketa sa zniesla do vzduchu. A oblúda, keďže bol to len malý chlapček hrajúci sa na pláži. Najprv lovil rybky do vedierka, do klobúka chytal motýle a do pásikavej tašky zbieral korytnačky. Potom sa s potápáckými okuliarmi a plutvami na nohách vydal na lov ďalších lákavých morských živočíchov. Medzi tým mu však celý úlovok odplával, odletel a utiekol. Motýle do vzduchu, rybičky a korytnačky do vody a raketa s krtkom až do oblákov a nazad na druhý breh. Vráť sa zdravý domov, milý krtko, a nezabudni na kamaráta kraba. Šťastnú cestu.